Ja som taká veľká bojovníčka za spravodlivosť. Že niekto možno, že môže byť aj fajn kamarát, ale úplne na nič. Pedagóg. A vôbec som nečakala, že vlastne to spustí takú reakciu. A že na nás bude hrdých toľko ľudí. Ja som bola odvážna, že nech asi tak idem aj ďalej. Pozerám sa sebe viacej do očí, možno je tam viacej odvahy.